Raz, hej. No príjemný podvečer prajem všetkým tento predviatočný čas. Vaginal Pictures v spolupráci Penis Production a Genital Entertainment pripravili tento koncert kapelky Him Bim Pim, ktorú určite všetci poznáte. No a na scénu už prichádza Vile Sralo! Už to celá mokrá! Zdobudnime sa. No prosím, kľud, prosím, lebo Vile je dneska nasratý. No, takže... akú besničku si to dáme dnes? Next song is for everybody fuckers. Okay. Vincenzo! Tuš! Baby, join me in this. Baby, join me in this. Huh?